som vďačný za to, že môžem vstávať skôr ako vstávajú ostatní ľudia. Môžem vstávať o 3 ráno. Môžem vstávať 3:50, aby som si splnil ciele, ktoré mám v hlave. Aby som si splnil želanie, ktoré mám v živote. Aby som sa zabezpečil do budúcna, aby som zabezpečil nielen seba, ale svoju budúcu rodinu, aby som zabezpečil svoje deti, aby som zabezpečil svoju manželku, aby som zabezpečil svojich blízkych a svoju rodinu. Keď si len predstavíš, v akom svete my to žijeme. Ľudia sa nedokážu zbaviť sociálnych sietí, na ktorých sú závislí. Ľudia sa nedokážu zbaviť ultrasprocesovaného jedla. Nedokážu sa zbaviť toxických ľudí, ktorých držia v neúspechu, v negatívnych myšlienkach. Nedokážu sa zbaviť rýchleho dopamínu, sex, porno, čokoľvek, alkohol, drogy. A potom si len povieš, jak kurva som vďačný za život, ktorý ja kurva žijem. Za ten mindset, ktorý mám aktuálne nastavený. Za disciplínu, ktorú mám v živote. Za to, že som začal v takomto veku. Jak kurva je zvrhnutý tento svet, keď ľudia sú reálne schopní venovať nekonečno času celý život nejakej firme, nejakému človeku, nejakému šéfovi, ktorý riadi ich život. Prečo sú ľudia schopní venovať celý svoj život práci, ktorú nemajú radi? Prečo sú ľudia schopní venovať svoj celoživotný čas na niekoho iný sen? Miesto toho, aby si vyhradili 1 hodinu svojho času vo svojom živote a urobili každý deň pokrok aspoň o to 1%, aby boli zajtra bližšie k svojim cieľom. Aby sa mali lepšie ako oni sami, aby sa mali lepšie ich blízky, rodina, deti, manželky. Ako kurva zvrhnuté to je. Mám takú jednu vetu, ktorá mi utkvela v pamäti za posledné dni. A tá veta znie, ak nerastieš, zomieraš. Nič také ako udržiavanie sa na pozícii, ako som bol predošlé roky, pred rokom, pred 2 rokmi, neexistuje. Pretože ja ti poviem prečo. Všetko okolo nás v živote rastie. Rastie market, rastie inflácia a konkurencia v športe rastie. Keď si porovnáš hokej teraz a pred 50 rokmi, sú tam úplne iné štandardy, úplne iné postupy, čokoľvek. Všetko v živote rastie. Ak ty nerastieš, tak jedine zomieraš. Ak ty nerastieš, tak jedine kurva zomieraš. Ty si ten, ktorý vie do rúk zobrať svoj vlastný život a priniesť ho k cieľom, ktoré ty reálne požaduješ od seba. Splniť si želania, ktoré máš tu v hlave nastavené. Ja som tak kurva vďačný, že mám svoje ciele vo veku, ako mám. Že mám svoje nastavenie vo veku, ako mám. Že mám tú disciplínu vo veku, ako mám a mám ten mindset vo veku, ako mám. Pretože mindset, disciplína a hlavne sebaobraz sú základné veci k tomu, aby si pochopil svoj cieľ v živote. Aby si pochopil to, čo reálne od života požaduješ a čo reálne od toho života chceš. Jak kurva zvrhnuté to je. Ak nerastieš, tak jedine zomieraš.